Sálovkárske srdcia na Slovensku, no veríme, že nielen u nás, začali včera podvečer silnejšie byť. O 16. hodine privítal účastníkov majstrovstiev Európy primátor mesta Púchov Ján Štrbáň. A potešením zároveň prezident Európskej únie sálového futbalu Antonio Alberca a prezident Slovenského zväzu sálového futbalu Vladimír Okánik. Piaté majstrovstvo Európy v sálovom futbale sa teda mohli začať. V skupine B sa v Považskej Bystrici v prvom zápase stretli reprezentanti Českej republiky s Belgickom. Očakávalo sa víťazstvo našich západných susedov, no Belgičania v poslednom období urobili veľký výkonnostný skok vpred a plne to deklarovali aj v tomto zápase. Prvá 5-minútovka patrila Čechom. Obrovskú šancu spálil Vožník. Na druhej strane odpovedal De Matea. V polovici prvého polčasu Vatka po peknej individuálnej akcii nebezpečne vystrelil. O minútu sa Erneker ocitol sám z očí v oči brankárovi Majolinovi, no ten zneškodnil nebezpečnú situáciu. Belgičania hrali rýchlejšie a v ich hre bolo badať množstvo nacvičených signálov. Oproti súperom boli neustále v pohybe, českí hráči pôsobili až priveľmi staticky. Pochopiteľným vyústením takéhoto stavu bol úvodný gól stretnutia. De Graeff prihral Dandoimu a bolo 1-0 pre Belgicko. Ďalší krát udrelo až v polovici druhého polčasu a kto iný ako Vožník zdvihol českú zástavu. O 4 minúty Baláš vyslal nepríjemnú strelu, ktorá vďaka svojej teči skončila nečakane za chrbtom brankára Majolina. Českú zázračnú 5-minútovku dokonal v 35. minúte kapitán Kodenko, ktorý zúžitkoval presnú prihrávku Šveca. V poslednej minúte mal ešte možnosť Erneker. Nakoniec sa však Česká republika i tak mohla radovať z dôležitého víťazstva 3-1. No tréner Pavol Sýkora na prekvapenie nevyjadroval veľkú spokojnosť. Výsledek ako si myslím, že je spravodlivý, ako že sme vyhrali zaslúžene, ale myslím si, že mohlo to dopadnúť ešte pre nás daleko lepší, pretože môže rozhodnúť každý strelený gól, ktorý sme teda lebo dostali, lebo dali. Je škoda, že sme stratili tento zápas. Viedli sme 1-0, dostali sme nečakaný gól, potom v zápäti druhý šťastný a súper už v obrane neurobil chybu. Zápasom dňa bolo v Považskej Bystrici stretnutie medzi Ruskom a Španielskom. Dve špičkové európske mužstva boli predpokladom výborného zápasu. Samotné stretnutie splnilo očakávania a prinieslo veľmi rýchlu a dynamickú hru. Prvú šancu si vytvorili Rusi, konkrétne Rozdielkin. Z protiútoku odpovedal Resnela. Najkrajšiu akciu zápasu Španieli predviedli v závere prvého polčasu. Parát prihral Romérovi, ten okamžite Aguilérovi, ktorého strelu však brankár Dementiev vyrazil. Niekoľko sekúnd pred koncom prvého polčasu po trestnom kope mohol otvoriť skóre Šarifov. V druhom polčase Monakov po peknom sole nenamieril presne. Veľkú možnosť spálil na druhej strane Pérez. 9 minút pred záverom Rusi predviedli divákom nádhernú kombináciu, na ktorej konci bol Lobanov. V závere mali najväčšiu šancu hráči z Pirenejského poloostrova. 2 minúty pred koncom ju zahodil Pérez, ktorý poslal loptu do tyče a po ňom Romero, keď zblízka neprekonal Dementieva. Po remíze 0-0 sa však zdalo, že by mohli byť obe strany spokojné. Našim cieľom bolo víťazstvo, moji hráči nesplnili pokyny. Španieli hrali výborne obranne a dosiahli to, čo potrebovali. Je možné, že sme videli dvoch postupujúcich do semifinále, ale v sálovom futbale je všetko možné a tak si treba počkať na ostávajúce zápasy. Úvodné stretnutie skupiny A v Púchove zohrali Bielorusi, hrajú v zelených dresoch a Francúzi. No pre jedného z horúcich favoritov Bielorusko začal šokujúco. Už v 4. minúte sa uvoľnil Mohamed Cerak a dostal galského kohúta do vedenia. Vyrovnať mohol Kuznecov a po ňom Kerolidy, no neúspeli. Bielorusi teda nečakane prehrali prvý polčas 0-1. Francúzi držali prekvapujúci vývoj zápasu pod kontrolou až do 32. minúty a zdalo sa, že sa zrodí veľké prekvapenie. Vtedy však prišli veľké chvíle Alexandra Sitkeviča, hráč číslom 10. V priebehu 2 minút dotočil skóre v prospech Bielorusov a od tej chvíle dominovalo na palubovke jedno mužstvo.
Pridať ďalšie góly mohli aj ostatní, no neobuli si strelecké kopačky a tak stretnutie skončilo podľa očakávania víťazstvom Bieloruska 2-1. Strhujúca atmosféra, skvelé obecenstvo. V takom prostredí Púchovskej športovej haly nastupovali naši reprezentanti na zápas s Portugalskom. A úvod zápasu sa pre nás nemohol začať lepšie. Už v 36. sekunde perfektne zabojoval Jendek a hala vybuchla nadšením. Portugalsko však nepadlo na kolená. Rýchlo sa otriaslo a ukázalo svoju skúsenosť. Prvýkrát pohrozil už v 3. minúte Carlos Reis. No v ďalších príležitostiach sa už nemýlil. Benevolencia rozhodcovskej dvojice sa podpísala pod druhý gól v našej sieti. Faul na sochu ostal nepovšimnutý a Reis skóroval po druhý krát. Na opačnej strane mohol vyrovnať Baláš, no polčas sa skončil 1-2 v náš neprospech. Úvod druhého polčasu patril jednoznačne našim reprezentantom. Vyrovnať mohol Jalakša a po ňom Subiak. V úsilí o vyrovnanie dostali priestor na brejky chlapci z Iberijského poloostrova a bol to znovu Reis, ktorý završil hetrikom gólovú bilanciu svojho mužstva. Viaceré nepresné verdikty rozhodcov spôsobili, že 6 minút pred koncom mali oba týmy po 5 chýb a každá ďalšia sa trestala trestným kopom. Náš prvý nepremenil Horvát a po ňom mali 5-krát šancu Portugalci. V skvelej forme zachytal brankár Polu. Po ňom sa dostal k slovu čerstvý muž na ihrisku Súkeník. Minútu pred koncom stretnutia si dvakrát postavil loptu na trestný kop a nemýlil sa. Šesto vďačných divákov v hale stálo na nohách a odmenilo hráčov Slovenska ováciami za remízu s Portugalskom 3-3. Tí, čo zažili majstrovstvá sveta v Mexiku, sa dušovali, že včerajšia gradácia zápasu, burácajúca atmosféra a vynikajúca hra ďaleko predčila tamojší finálový zápas. Postavil si sa k 9-metrovým kopom, ktoré rozhodli prakticky o výsledku. No, to tréner ma určil a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Super, no, 3-3, nádhera. Čo rozhodlo o našej remize? No, perfektný výkon v posledných minútach, oduševnenie a nadšený výkon našich hráčov. V prvom zápase druhého hracieho dňa v Kovaskej Bystrici nastúpil favorit skupiny Španielsko, bude hrať v červených dresoch proti našim západným susedom Českej republike. Úvod zápasu naznačoval, že to bude dobíjanie jednej bránky, no aj keď sa hra opticky neskôr vyrovnala, Španieli neustále hru kontrolovali. Ich výborná individuálna technika sa však nedokázala presadiť. Česká reprezentácia dokonale využívala telesnú prevahu a uzatvárala priestor pred svojim bránkoviskom. V prvom polčase sa do akej takej šance dostal iba Božník, no v bráne Španielska bol na mieste González. Po zmene strán naordinoval tréner Rubio Ruiz svojim chlapcom viac využívať nacvičené situácie. Niekoľkokrát sa im tieto možnosti naskytli, no všetky ostali nevyužité. Paradoxne najväčšiu šancu na skórovanie mal český pivot Božník, no samostatný nájazd nepremenil. Strhnúť víťazstvo na svoju stranu mohol Romero, ale brankár Kučerík loptu zo siete vyťahovať nemusel. V zúfalom nápore Španielov sa naskytla šanca znovu pre českú reprezentáciu, no Baláš nedal a tak sa stretnutie skončilo bez gólov 0-0. Španieli vždy patrili v európskej špičce, tak s nima vždy takový výsledek, úrad je, myslím, dobrý. V zápase Belgicka s Ruskom sa očakávalo víťazstvo ruských hráčov, hrajú v modrých dresoch. Od začiatku vsadili na útok a možnosti na skórovanie mali Galaktionov. Cestu do siete si nenašla lopta ani po strele rozdielkina. A skórovať mohol aj Šaripov.
16. minúte Bošenský zvolil na miesto sily vtip a techniku a dostal ruský tým do zaslúženého vedenia. Ďalšou gólovou, no nepremenenou šancou uzavrel prvý polčas Rozdielkin. Na začiatku druhej časti podržal belgický tým ich najlepší hráč, brankár Majolino. Viacero sľubných príležitostí behavejší a technicky na výške hrajúci Rusi nevyužili. Tento pokus Šaripova ešte nevyšiel. No v 31. minúte si už jeho strela cestu do siete našla a zvýšil vedenie svojho tímu na 2-0. V ojedinelej golovej situácii sa na opačnej strane ocitol Ferdong, no keďže nedal, Rusi zvíťazili nakoniec 2-0. O dobrú úroveň tohto zápasu sa pričinila aj slovenská rozhodcovská dvojica Berček Bohunický. Ja som pískal dneska poprvýkrát na medzinárodnom poli. Musím priznať, že pred začiatkom zápasu som bol veľmi nervózny. Aj prvých asi dobrých 10 minút, ale potom som to rozbehal a už to bolo, myslím, že v pohode. Poďme do Púchova, kde druhými zápasmi pokračovala aj skupina A, v ktorej hrajú naši chlapci. V prvom stretnutí nastúpili proti sebe reprezentácie Portugalska v červenom a Bieloruska. Po nepríliš dynamickom úvode sa hra postupne začala zlepšovať. O prvom polčase by sme pokojne mohli povedať, že bol portugalský, pretože vážnejšie šance mali výlučne zverenci trénera Ramosa. V 10. minúte Santos s plnou prihrávkou našiel Leiteho, ale ten brankára Bakura neprekonal. Onedlho mohol otvoriť skóre Santos, no jeho strela bola v poslednej chvíli zblokovaná. Pri nasledujúcom pokuse bol zase neprestný kapitán Kleto. Brankár Bakura sa nedal zaskočiť ani pri ďalšej akcii Leiteho. Tesne pred koncom prvého polčasu pekne vystrelil Santos. Bielorusi sa do šanci dostávali skutočne iba ojedinele. Keď sa už zdalo, že prvá 20 minútovka sa skončí bez gólov, tak Portugalsko získalo výhodu trestného kopu. Bielorusi si veľmi naivne postavili múr a tvrdo za to zaplatili. Carlos Reis im totiž tak povediac do šatne poslal zaslúžený gól Portugalska. Aj úvod druhého polčasu ešte patril hráčom z Pirenejského poloostrova. V 25. minúte predviedol peknú individuálnu akciu Santos, ale bránku netrafil. Konečne sa postupne začali útočne aktivizovať aj východné Európania. Semenčenko mohol nečakane vyrovnať, ale gólman Ricardo jeho úmysel zmaril. Bielorusom však 7 minút pred koncom vyrovnávajúci gól padol doslova z neba. Kuznecov hodil au a ten Santos zasiehol tak nešťastne a zároveň kuriózne, že brankár Portugalska a celé jeho družstvo sa iba prizeralo malej športovej tragédii. V dramatickom závere mohli Bielorusi dokonca získať víťazstvo na svoju stranu, ale to by musel Sitkevič byť dôraznejší. A keď sa ani z okamžitého protiútoku nepodarilo Portugalcom zaslúžene strhnúť 3 body k svojim farbám, tak sa toto stretnutie skončilo nečakanou dielbou bodov po remíze 1-1. Začali sme dobre. Keď sme dali gól na 1-0, naši hráči povolili koncentráciu. Bol to proste nešťastný deň a nešťastný zápas. Teraz po konci zápasu som spokojný, ale počas neho som bol veľmi nervózny. Puchovčania sa však už tešili na vystúpenie našich chlapcov, ktorí mali urobiť dôležitý krok postupu do semifinále v zápase proti Francúzsku. Žiaľ, museli sa o to pokúsiť bez zraneného a zároveň po modrej karte z predošlého stretnutia s Portugalskom potrestaného najlepšieho sálového futbalistu roku 1997, Žilinčana Eda Baláža. Vyslali Francúzi, a to zásluhou Seraga. Potom však základná štvorica, tentoraz zložená výlučne z bratislavského Perpetumu, rozpútala na palubovke málo vydaný uragán. Takto veľmi pekne zaspolupracoval Subiak s Jenteknom a druhý menovaný trafil iba bočnú sieť. Naši bojovali a veru, tentokrát sa veľká krajina mohla začať učiť od tej malej.
Obrovskú smolu v zakončení mal Mikita, keď ani na dva razy nedostal loptu za chrbát dovtedy výborného Dargaova. Ako prvý podkopal Eiffelovú väžu až Jendek, ktorého bomba z polovice ihriska našla v 7. minúte francúzskeho golmana nepripraveného. Natrieskané hľadisko explodovalo po druhýkrát o ďalšie 3 minúty. Jalakša prihral Mikitovi a najmladší slovenský reprezentant po zemi poslal svoju vizitku súperom od Biskajského zálivu. V rovnakej minúte mohol úplne protivníka demoralizovať Jalakša. Peknú kombináciu predviedla dvojica Mikita Subiak, ale tentoraz sa vyznamenal Targao. Minútu pred odchodom do šatní sa v plnej paráde predviedol Subiak. Pripravil možnosť hrdinový zápas v portugalskom súťaníkovi, no skóre sa nemenilo. Stalo sa tak až 14 sekúnd pred naplnením času prvého polčasu. Hala onemela pri nešťastnom zásahu Jalakšu, ktorý určite nechcel tak perfektne prekonať vlastného brankára. Našťastie naši gól do šatni nezlomil a hneď na začiatku druhej časti hry Mikita Petičko pripravil priestor pre Subiaka a ten opäť Francúzom odlomil sebavedomie. V 27. minúte sa po štvrtý raz tešila naplnená hala. Mikita totiž príkladne zabojoval a tým pripravil Jalakšovi prázdnu bránku. Francúzom by už nechutilo ani vlastné šampanské. Po chvíľu vnikli ďalšiemu gólu. Súkenník vrátil iba tyč. Po pol hodine hry sa však súkeník nemýlil. Aby zvýšil na 5-1, mu prihrával jeden z majstrovského týmu z európskeho šampionátu v Maroku, Košičan Horňák. V závere sa už do šanci dostali aj súperi. Benamorovú možno však brankár ukryl. A svoje majstrovstvo dokázal aj pri akcii Keraba. Pred koncom tréner Kolár poslal do bránky miesto výborného polúcha nemenej kvalitného Mária Gašparoviča. A ten sa mohol prejaviť pri šanci Bambala, no Francúz v dobrej pozícii netrafil ani bránku. A tak druhý Košičan z týmu majstrov Európy z roku 1995, kapitán Miro Majerčák, všetko zúčtoval. Po dobíjaní francúzskej bránky a strelách Súkenníka a Sochu upravil na konečných 6-1. Eiffelovka teda v Púchove spadla s poriadnym hrnotom. K úplnej radosti však ešte potrebujeme v dnešnom večernom zápase aspoň remizovať Bielorusinom, čo by nás definitívne pustilo do semifinále. Vo vašej krajine sa futsal hrá vyše 20 rokov a máte preto viac kvalitných hráčov. Vaši futsalisti boli dnes odvážnejší a keďže sú aj skúsenejší, pochopiteľne toho využili. Sme takticky vyspelejšie mužstvo, máme o mnoho väčšie a lepšie skúsenosti ako Francúzi a toto bola vlastne naša najväčšia prednosť, ktorú sme chceli dneska aj využiť. Podarilo sa nám to snáď až v druhom polčase, ale ani v prvom polčase nebolo pochyb o tom, že sme lepším mužstvom. Tretí hrací deň majstrovstiev Európy konečne splnil túžbu Španielov, hrajú v červených dresoch, po radosti z gólu. Naplnil ju José Maria Sendra už v 40. sekunde v zápase s Belgickom a zmazal tak nepríjemnú nulu v kolónke strelených gólov svojho mužstva. Nacvičenú akciu si zopakoval o 2 minúty Castilla, no jemu lopta odskočila. Belgičania nestačili na pohyblivých Španielov a v 9. minúte inkasovali znova. Castillo sa tentoraz presadil. Sálový futbal je atraktívny v tom, že v priebehu okamihu sa menia situácie. Z brániaceho sa stáva útočník. Kapitán Belgičanov Carrion predviedol v 15. minúte skvelý slalom, no v bránke Španielska stal výborný Garcia. Signál po rohu nevyšiel Martinovi Rezuelovi a v závere polčasu mohol znížiť znova Carrion. Belgický tím dal pred začiatkom druhého polčasu hlavy dohromady, snahe otočiť nepriaznivý stav, no malo za súpera skúsených Španielov. Tí hru suverene kontrolovali. Na 3-0 zvýšil po dorážke Sendra. A napriek protestom, že bol gól dosiahnutý zvnútra bránkoviska, rozhodcovia ho uznali. A ako poznáme nášho rozhodcu Jožka Morávka z Osenice, rozhodol sa určite správne. Španielsko s prehľadom a zaslúžene zvíťazilo, no s napätím očakávalo výsledok zápasu Ruska s Českom. Toto stretnutie malo rozhodnúť, ktoré dva týmy postúpia do semifinále. A
a aj tu padol gól už v prvej minúte. Jeho autorom bol Rus Šaripov. No Česi odpovedali presnou strelou Baláža a v ďalšom priebehu vsadili na pozorné bránenie. Delba bodov by ich posúvala do semifinále. Hráči v červených dresoch z východu Európy sa však neustále snažili dobiť českú bránu. Každý takýto pokus pozorne sledovalo oko kamery moskovskej televízie. Pohyblivým Rusom nevychádzala koncovka a keď svoju šancu nepremenil Jurenka, nerozhodný stav sa do konca polčasu nezmenil. Po zmene strán však chlapci od Moskvy nenechali nič na náhodu, zvýšili ešte viac pohyb a z toho rezultovala ich výrazná prevaha. Lobanov predvedol svoju techniku, no bez gólového efektu. V 27. minúte sa presadil Monakov, ktorého individuálny prienik Česi nedokázali zastaviť. Aj v ďalších častiach hry bolo horúco pred brankárom Kučeríkom. Jeho obrana zažívala zaťažkávajúcu skúšku a chlapci pred ním často nevedeli, kam skôr skočiť. A keď už bol aj gólman prekonaný, na správnom mieste stála žrť jeho bránky. V zúfalom závere sa predsa aj českí hráči dostali do šancí, no keď sa neujal Vatko volej po rohu a na dvakrát sa nepresadil ani Vožník, z postupu do semifinále sa tešilo Rusko. Pre naše mužstvo to bol ťažký zápas, ale práve v takých sa preverujú potenciálne schopnosti a kvality týmu, či dokáže aj v zložitých zápasoch víťaziť. Veľmi mne mrzí, že český tým nepostoupil. Myslím si, že naprosto objektívne, tak náš soupeř byl lepší. A myslím si, že podstatná vec byla v tom, že my sme nedokázali ani jednou zužitkovať nejakou útočnou akci. Tam chybí hráči, kteří umějí bez přípravy a bez jakých dlouhých kombinací prostě vystřelit a rozhodnout zápas. Pozornosť našich priaznivcov sa však sústredila do Púchova, kde sa malo rozhodnúť o tom, či slovenskí reprezentanti zotrvajú v bojoch o medaily a postúpia do semifinále. V prvom zápase sa predpokladalo jednoznačné víťazstvo Portugalska. Francúzi v Belasom nemali byť vážnou prekážkou najväčšieho favorita na konečné prvenstvo. Portugalci rozpútali v úvode na francúzskej polovici kolotoč a prítomní už iba očakávali, kedy padne úvodný gól. Francúzi však neskôr vyšli z ulity a v 5. minúte mali dve nebezpečné šance. Na ťahu boli súperi, ale ani portugalský kapitán Kleto nenašiel v zakončení potrebnú presnosť. Prvopolčasovú streleckú nemohúcnosť symbolicky dokumentoval portugalský útočník, keď namiesto nebezpečnej delovky vyslal nebezpečne do vzduchu svoju tenisku. Francúzi postupne stratili z veľkého súpera rešpekt a začali nepríjemne podkurovať. Tesne pred prestávkou mohol upokojiť svoje rady Leite, ale ani on nenašiel na výborného Targaova recept. Šokujúci úvod mal druhý polčas. Mohamed Serak nádhernou bombou zaskočil favorita a Francúzi nečakane viedli. Portugalsko dokázalo odpovedať už o 4 minúty. Po gole Leiteho sa zdalo, že všetko nakoniec predsa skončí podľa predpokladov. Naša výprava však stále verila, že Francúzi udržia aspoň remízu, čo by Slovensko poslalo definitívne do semifinále. Veľmi dobrú možnosť konečne strhnúť vedenie na portugalskú stranu mal Avia. 7 minút pred koncom mali už Francúzi 5 osobných chýb a tak po ďalšom faule získali súperi výhodu 9-metrového trestného kopu. Koura Seiro ho však trestu hodne zahodil. O 3 minúty mal zo 7 metrov ešte väčšiu šancu Reis, ale ani ten neúspel. V zápätí netrafil Bembala. Francúzi začali nečakane dobiedzať a Portugalci už začínali byť mimoriadne nervózni. V hre bol postup do semifinále, ktorý pôvodne mal byť jasnou záležitosťou. No a keď 3 minúty pred záverom Beraba strhol vedenie na stranu Francúzska, diváci vedeli, že v Púchove sa rodí neuveriteľná senzácia. Kto vie, ako by sa zápas vyvíjal ďalej, keby Avia túto šancu premenil.
Dve minúty pred koncom sa vyrovnal počet osobných chýb a to v tomto zápase znamenalo rozhodnutie. Keď si na značku trestného kopu staval Serak loptu, naši vedeli, že ak svoju šancu premení, sú už určite v semifinále. A Serak nás tam poslal. Aby tomu všetkému nasadil korunu, tak 30 sekúnd pred klaxónom pridal z rovnakej situácie aj štvrtý gól. Neuveriteľná prehra dvojnásobných majstrov Európy znamenala najväčšie prekvapenie turnaja. Portugalsko bolo nečakaním mimo hry, naši a Bielorusi už určite postupovali. Naozaj to, čo sa stalo, je nepochopiteľné i pre nás. Jeden z najväčších favoritov turnaja, zhodou určitých okolností, sa nedostal do ďalších bojov a dokonca bude hrať o posledné miesto. Sú totálne zronení, je s nimi ťažká reč, veľmi ťažko to znášajú, mám pocit, že ich to bude sprevádzať ešte veľmi dlho. Naše stretnutie s Bieloruskom už teda nemalo mať vplyv na otázku postupujúcich. Hralo sa však o prvé miesto v skupine. Našim chlapcom stačila remíza. Začali sme so základnou štvoricou Perpetumu a v úvode sme súpera pritlačili na jeho polovicu. Hneď po troch minútach Subiak napálil tyč. Onedlho sa dostal sám pred bránu Mikita. V 12. minúte skončila Balážová lopta takmer v sieti. No a gólom sa neskončila ani akcia Jendeka a Zvukeníka. Na to, že nie sme na ihrisku sami, nás upozornila akcia Provalinského. Polčas 0-0 stále znamenal naše prvenstvo v skupine, no diváci by si zaslúžili vidieť výhru našich. Tí sa o to pokúšali z plných síl, ale ani Baláž a po ňom Horňák neurobili zaplnenej Púchovskej hale radosť. A v tom sa stala nečakaná vec. Provalinský sa po druhý raz v zápase dostal do šance a prehrávali sme 0-1. V záverečnej štvrťhodine sme mali šance už iba my. No ani tie najvýloženejšie sme nedokázali premeniť a tak je po treťom hracom dni možné povedať, že naša A skupina bola v znamení veľkého pádu a veľkého šťastia. Na jednej strane tu totiž boli Portugalci, ktorí s nami prišli o dvojgólový náskok v poslednej minúte. Potom si strelili vlastný gól s Bieloruskom, čo ich stálo ďalšie víťazstvo a k tomu všetkému utrpeli nepochopiteľný debakel s outsiderom skupiny Francúzskom. No a na druhej strane môžeme pravý opak povedať o Bielorusku. My sa však tešme z toho, že naši reprezentanti splnili psychicky náročnú úlohu postúpiť do bojov o medaily. Bielorusi mali naordinovanú výbornú taktiku, zakrývali stred, nepúšťali nás do žiadnych šancí. Keby s nami otvorili hru, myslím, že by sme vyhrali. Chceli sme skupinu vyhrať, chceli sme týmto vďačným fanúšikom, ktorí tu dnes boli a opäť zaplnili halu, dokázať, že sme kvalitní zálovkári, vynikajúci tým a každá prehra bolí. Napätie v športovej hale v Púchove včera podvečer vrcholilo. Pred semifinálovými súbojmi boli na programe zápasy o umiestnenie, takže začneme pekne po poriadku. Prví sa na palubovke stretli v zápase o 7. miesto Belgičania v červených dresoch a Portugalci. Úvodný gól dosiahol Anvoir Zaki, ktorý po strele Ferdonka nemal veľké problémy trafiť do siete. V 17. minúte Miguel Silva ponúkol vyrovnanie Joaovi Kletovi, no ten sa rozhodol trhať sieť, ale za bránkou Belgičanov. Sústredenosť brankára Nuna Mojta vyskúšal z diaľky Lucio De Matei a oplatilo sa. Belgicko viedlo 2-0. V prestávke sa v kabíne Portugalska asi riadne čistili žalúdky. Krátko po výkope vypadol Carlos Reis a lopta skončila v sieti. Jeho spoluhráči začali hrať to, čo sa od nich očakávalo. Po strelách Carlosa Reisa a dvakrát Paula Coura Seira sa dostali do vedenia. V 35. minúte nechytateľne uzavrel skóre znovu Carlos Reis. V celom turnaji tak nastrelal 7 gólov a stal sa horúcim kandidátom na najlepšieho strelca majstrovstiev. Portugalsko si po víťazstve 5-3 nad Belgickom vybojovalo aspoň 7. priečku.
Naši západní susedia si ťažkú hlavu z nepostúpenia do semifinále nerobili a do súboja s Francúzskom sa vrhli z ostra. Supera zatlačili a v 11. minúte využil Roman Jurenka zakrytý výhľad brankára Targaova. V zápäti trafil Brno Božník a z protiútoku pohrozil Beraba. Po zmene strán rozohrávali Česi v 23. minúte trestný kop a Roman Jurenka sa do streleckej listiny zapísal opäť. Francúzi ožili, no Nabil Bambi v medzižrde netrafil. Nehralo sa čisto, no ani nie zákerne a Erneckerovi z Česka sa naskytla možnosť kopať trestný kop bez múru. Nemýlil sa a zvýšil gólový účet Čechov na 3-0. Najlepší strelec Francúzov Mohamed Cerak zlepšil svoju bilanciu 2 minúty pred záverom a keďže sa stav zápasu už nezmenil, Česi zvíťazili 3-1 a obsadili konečné 5. miesto. A potom sa púchovskí diváci konečne dočkali prvého semifinále, v ktorom si želali úspech našich reprezentantov. Rusi patria jednoznačne k veľkým favoritom celého turnaja, no vieme, čo na nich platí. Aj pred týmto súbojom začali fanúšikovia vytvárať fantastickú atmosféru. Išlo o postup do finále majstrovstie Európy a naši priaznivci Slovákom verili. Dneska musíme vyhrať, nič nebere myše. Slovensko vyhrá. Sú lepší ako normálne Ačko, fotbalové Ačko, lebo títo chalani držia jeden za druhého a bojujú srdcom, ozaj srdcom. Vybuchnujete slovenskej reprezentácii víťazstvo v tomto semifinále? Suverené. Prvé minúty bolo na oboch stranách badať patričný rešpekt. Úvodnú šancu si vypracovali naši súperi v červenom, keď Šaripov trafil žrt. Onedlho odpovedal Mikita, ale jeho strelu brankár Dementiev kryl. Do šanci sme sa dostávali málo a keď sa nejaké vyskytli, tak nám chýbalo potrebné šťastie v zakončení. To nemal najprv Baláš a v 17. minúte ani Jendek, ktorý napálil žrt. Neskôr sa o tomto momente hovorilo ako o kľúčovom. Po zmene strán nastal prvý čierny moment našej reprezentácie. Razdielky na pivote prihral Monakovovi a objektívne povedané, ten krásnym gólom otvoril skóre prvého semifinále. Vyrovnať sme mohli už v nasledujúcej minúte, keď bol faulovaný Baláš, no po signále Súkeníkové oba pokusy skončili na súperových hráčoch. Z protiútoku opäť pohrozil Monakov. Po Jendekovej prihrávke mohol potešiť púchovských divákov Subiak. Najväčší tlak vyvinula naša reprezentácia v polovici druhého polčasu a zdalo sa, že pri troche šťastia by sme výsledok predsa mohli zachrániť. Rusi kontrovali Šaripovom. No a v čase nášho vrcholiaceho úsilia o zvrat prišiel druhý čierny okamih slovenského mužstva. Namiesto toho, aby sme presne založili nebezpečný útok, loptu nám protivník zobral a agilný Šaripov v tomto momente v 31. minúte akoby priniesol do púchovskej haly poriadny kus ruskej zimy. Proti takémuto súperovi sa už za dvojgolového manka hrá veľmi ťažko. Viera v druhý poportugalský zázrak však stále žila. No ešte horšie mohlo nastať po ďalšej žrdi Monakova. O niekoľko sekúnd rovnaký hráč opäť úradoval v našej obranej zóne. 3 minúty pred koncom mohol Súkenník celý zápas oživiť, no po peknej prihrávke v tomto zápase najlepšieho hráča Baláža sa mu ani na dvakrát nepodarilo poslať loptu do siete. Našu poslednú možnosť mal v poslednej minúte Horvát. V zápätí ešte stihol odpovedať Razdielkin. Naši chlapci teda po bojovnom výkone prehrali s vynikajúcim ruským súperom 0-2 a so snom o zlatých medailách sa museli rozlúčiť. Avšak nebola to rozlúčka hanebná. Po poslednom klaksone púchovské obecenstvo, ktoré rozoznalo mimoriadnu snahu našich chlapcov, prejavilo veľký kus športového ducha a začalo mohutne skandovať ďakujeme. Bol to zápas hodný aj v finále majstrovstiev Európy. Myslím, že sa stretli dve najsilnejšie mužstva turnaja. Slováci pravdepodobne utrpeli trochu na sebavedomí po prehre s Bieloruskom. Dnešné reprezentácie však boli úplne vyrovnané a my v Rusku hovoríme,
V takýchto zápasoch vyhrá vždy ten, kto viac chce. Naši teda s bojou o zlato vypadli. Turnaj však ešte nepoznal druhého finalistu. Španieli nastupovali na súboj s Bieloruskom odhodlaný vybojovací postup, no bieloruská výprava nechcela považovať semifinále za konečnú stanicu. Nikto si na takomto turnaji nekladie iba polociele. Rovnako aj my chceme hrať v finále. Už v tretej minúte potvrdil slova trénera Safonova Kuznecov a Bielorusko vyhrávalo 1-0. Tento stav však vydržal iba 30 sekúnd. Po faule zahrávali španielskí hráči trestný kop a mužstvo, ktoré dalo zo štandardných situácií najviac gólov, vyťažilo z tejto výhody aj tentoraz zásluhou Manuela. O dve minúty dokonca Španieli viedli. Po hrubej chybe brankára Bakura sa tešil zo svojho gólu Castilla. Ani tentoraz takýto stav nevydržal dlhšie ako dve minúty. O zmenu sa postaral pekným prehodením brankára a svojím druhým gólom v zápase Kuznecov. Do polčasu mali obe strany ešte po jednej veľkej šanci. Španielom sa podarilo prelomiť súperové hradby až v druhom polčase 5 minút pred koncom po peknej spolupráci Aguileru s Martinom. Druhý menovaný nechytateľ neskóroval. Romerová strela v poslednej sekunde už mohla výsledok z pohľadu Španielska iba prikrášliť. Nepremenená šanca im však radosť pokaziť nemohla. V finále je predsa dostatočný dôvod na obrovskú radosť. Víťazstvo sme si určite zaslúžili viac, pretože sme po ňom viac túžili. Záverečný deň šampionátu sa rozhodovalo o medailách. Búrlivé a žičlivé prostredie v Púchove čakalo na súboj Slovenska s Bieloruskom, v ktorom išlo o tretiu priečku. Petica, Polúch, Baláš, Horvát, Mikita a Subiak striasla únavu zo zápasu s Ruskom a od prvej minúty spustila na bránku Kirkiša oheň. Gólový účet chcel prvý otvoriť Mikita a po ňom sa o to isté pokúšal Subiak. Oddychnúť brankárovi Bielorusov nedal ani Baláš. Salva nadšenia vybuchla už v 6. minúte zápasu. V strede poľa sa Subiak uvoľnil a nechytateľne skóroval. Už o pár sekúnd mohol zvýšiť Mikita, no nedal. Gólové šance mal aj náš súper. Dvakrát to skúšal Kuznecov, no nemal obuté strelecké tenisky. Baláš bol ťahúňom nášho mužstva. Kirkiš v bránke Bielorusov bol však pozorný. Po Kuznecovovej strele efektne zasiahol náš gólman Polú. Generalita sálového futbalu v prestávke očakávala, s čím prídu mužstva po zmene strán. Bielorusi vsadili všetko na jednu kartu a vrhli sa do útoku. Kerolidy a po ňom Semenčenko mohli hneď v úvode vyrovnať, no náš brankár nás podržal. Pokus Kuznecova patril do kategórie tutoviek. Jednogolový náskok udržiaval napätie, na dvakrát sa ho pokúšal zmeniť Jendek. No a keď Polúch ostal včera Mr. Zero aj po krížnej strele Kuznecova, víťazstvo 1-0 znamenalo bronzové medaily pre Slovensko. Púchovskí diváci a slovenskí reprezentanti mali takto veľký dôvod na veľké oslavy. Sálový futbal si udržal pozíciu nášho najúspešnejšieho športu. Chceli sme dať prvý gól a dali sme ho, to sa nám podarilo.
dostali sme tým pádom Bielorusov z ulity, ktorú oni majú obranu veľmi dobrú a už sa nám potom s nimi lepšie hralo. Čiže dôležitý a základný moment bolo dať týmto chlapcom z Bieloruska prvý gol, čo sa nám aj podarilo. Chcel by som hrozne poďakovať hlavne ľuďom pri sálovke, sponzorom, všetkým, hlavne publikum, ktoré počas celého turnaja bolo veľmi kvalitné a pozbudzovalo, že stále ostali s nami aj pod ten bronz, keď sme hrali a proste chcem všetkým poďakovať. No. Ako sa slovenským reprezentantom hralo v tejto výnimočnej atmosfére? Diváci boli výborní a bol to ďalší hráč do kola. Ďakujeme im za obrovskú podporu. Šampionát konečne dospel k svojmu vyvrcholeniu. V Púchove bolo potrebné odohrať záverečný zápas, ktorý mal rozhodnúť, či sa Španielsko stane po druhý raz majstrom Európy, alebo Rusko bude historicky štvrtou krajinou, ktorá získa zlaté medaily. Počas celého zápasu to však vyzeralo tak, ako by vyhrať chcelo iba jedno mužstvo. Rusi v modrom zatlačili svojho súpera do zúfalej defenzívy a každému bolo jasné, že je otázkou času, kedy sa obratní hráči z východu Európy presadia aj strelecky. Stalo sa tak v 12. minúte po krásnej a odvážnej akcii Monakova. Rusom vlial úvodný gól ešte viac sebavedomia a už v týchto chvíľach nebolo pochyb, že hrajú špičkovú európsku sálovku. Diváci, ktorí dovtedy povzbudzovali Španielov, začali nečakane fandiť ruskému tímu. Rusi im totiž začali ponúkať prekrásne okamihy a to sa predsa najviac páči. Španieli boli donútení sa stiahnuť na svoju polovicu a tak z ich strany sme veľa majstrovstva nevideli. Po polčase sa odborníci zhodli v názore, že ak titul získa Rusko, bude to spravodlivým vyjadrením schopnosti jeho hráčov. Hra sa nezmenila ani v druhej časti a opäť sme videli, ako jeden tým neustále naháňa po palubovke ten druhý. Agresívna hra Rusov prinášala svoje ovocie v podobe veľkých príležitostí. Druhý gól neustále visel v napätej atmosfére Púchovskej haly. A ten padol v 27. minúte. Vtedy sa k lopte dostal Razdielkin a po krásnom sole ešte krajšie vystrelil. Rusi viedli zaslúžene už 2-0. Španieli sa do väčšej šance dostali až v polovici druhého polčasu, no po prihrávke Romera sa zľava rútil na bránku súpera Martin. No najväčšiu možnosť zahodili hráči v červených dresoch o ďalšiu minútu. Mancha našiel Aguiléru, ale ani ten skóre nezmenil. Španieli otvorili hru, čím sa vytvoril priestor pre rýchlych ruských hráčov. Tých potom bolo často nutné zastaviť faulom. Po šiestom zahrávali Rusi 9-metrový trestný kop. Najlepší hráč v finále Monakov ho s prehľadom využil. Po treťom gole Španieli odpadli už aj morálne a tak si Rusi spravili z finále vlastnú exibíciu. 6 minút pred koncom Likov dorazil do siete strelu Bušenského. A o 2 minúty zaznamenal jeden z najkrajších gólov turnaja Monakov. Trinásť sekúnd pred koncom mali Španieli poslednú možnosť prekonať brankára Dementieva, ale ani teraz sa jeho nula nemenila. Ruská vyučovacia hodina zo sálového futbalu sa teda skončila. Po finále už nik nemohol pochybovať, že Rusko je európskou veľmocou tohto športu. Jeho premiérový titul je toho nemeným dokladom. Nás teší, že Slovensko bolo odborníkmi považované za jedinú reprezentáciu, ktorá mohla pri troche šťastia ohroziť cestu Rusov k zlatým medailám. Nepovedal by som, že to bol najlepší futbal. Hrali sme na výsledok a vyhrali sme. Ktorá z ďalších reprezentácií sa vám na turnaji najviac páčila? Samozrejme Slovensko, nie však iba preto, že hralo doma. Inak tento turnaj bol veľmi dobre organizovaný. Akú mal podľa vás úroveň? Ako som povedal, bol veľmi dobre organizovaný, bolo veľa silných mužstiev, ktoré dokázali, že futsal sa rozvíja a úroveň mužstiev sa vyrovnáva. Bol to ťažký turnaj. Мне бы хотелось еще сказать, что выравнивается класс команд за счет этого именно
Ну, интересно было играть здесь. Пятое майстерство Европы в саловом футболе са стали минулостью. Začalo sa hodnotiť, bilancovať. Vystúpenie Slovenska na tomto turnaji určite nemožno považovať za neúspešné. Titul sme síce stratili, ale bronzová medaila z európskeho podujatia je i tak bez pochyby veľkým úspechom. Máme mladý kolektív, takže aj toto tretie miesto má svoju cenu a pre chlapcov je to veľká vzpruha. Pre šampionátom sme chceli obhájiť titul majstra Európy, nepodarilo sa nám to. V semifinále sme narazili na mužstvo Ruska, ktoré bolo jednoznačne najlepším mužstvom na šampionáte. Možno na budúce im to oplatíme. Ako sa vám kaučovalo pri takomto publiku? Tak je to fantastický pocit. Puchovské publikum nám pripravilo skutočne perfektnú atmosféru. Absolvoval som veľa turnajov, no takéto dačo som nezažil. Touto cestou by som sa chcel puchovskému publiku poďakovať. A poďakujme sa na záver ešte všetkým, ktorí pomohli, aby sa toto významné podujatie na Slovensku uskutočnilo. Po skončení šampionátu totiž možno pokojne povedať, že okrem športovcov zvíťazili v Púchove aj organizátori.